Posledné 2 týždne v umelej inteligencii boli absolútne bezprecedentné. Anthropic uzavrel megadohodu zo SpaceX, Nvidia po prvý raz cíti reálne ohrozenie zo strany vlastných zákazníkov. Čína sa chystá ovládnuť výrobu humanoidnými robotmi za $2 na hodinu a OpenAI s Microsoftom prepísali jeden z najväčších kontraktov v histórii technológií. Toto je destilát toho najpodstatnejšieho, bez balastu, s číslami a kontextom. Vitajte pri AI novinky za máj 2026. Najsilnejším príbehom uplynulého obdobia je partnerstvo Anthropicu so SpaceX. SpaceX poskytne Anthropicu masívnu výpočtovú kapacitu, vďaka čomu firma okamžite zdvihla limity používania pre Cloud Code aj Cloud API. Toto nie je bežná obchodná dohoda. Je to signál, že dopyt po agentických modeloch láme všetky predikcie. Vývojári po celom svete používajú Cloud Code denne a kapacita nestačí. SpaceX ako partner v Compute je niečo, čo pred rokom nikto nepredpovedal. Anthropic tým diverzifikuje svoju infraštruktúru mimo tradičných cloud providerov a vytvára úplne nový model zásobovania výpočtovým výkonom. Na výročnej developerskej konferencii v San Francisku CEO Dario Amodei vyhlásil, že Anthropic môže tento rok narásť až 80-násobne. Nie je to len marketing. Tržby z Cloud Code rastú raketovo. Pri základe stoviek miliónov dolárov je 80-násobný rast matematicky reálny. Signalizuje to, že vývojárske AI nástroje sú momentálne najziskovejšou kategóriou na celom technologickom trhu. Cloud Code sa stal de facto štandardom pre AI asistované programovanie a každý deň pribúdajú tisíce nových vývojárov. Paralelne Anthropic uzavrel zmluvu s Google na približne $200 miliárd za TPU čipy v najbližších 5 rokoch. Toto je jedna z najväčších technologických zmluv v histórii. Google začal predávať TPU čipy externým zákazníkom a Anthropic je prvou vlajkovou loďou tejto stratégie. Prečo je to dôležité? Pretože Anthropic tým diverzifikuje svoju compute základňu mimo Nvidie. A to je presne ten zlom, ktorý trasie celým trhom čipov. Nvidia po prvý raz cíti vážnu konkurenciu. Hyperscalery, teda Google, Amazon, Meta a Microsoft masívne investujú do vlastného kremíka. Google predáva TPU čipy, Amazon má Trainium, Meta vyvíja vlastné MTIA čipy. Nvidia reaguje po svojom. Uzavrela megadeal s Corningom na 3 nové továrne na optické vlákna v USA. Jasný signál, že hrá o efektivitu dátových centier. Ale éra, keď Nvidia bola jediný dodávateľ AI výkonu, sa blíži ku koncu. Pre firmy to znamená jednu vec. Multivendor stratégia pre compute sa stáva nevyhnutnosťou. Microsoft a OpenAI kompletne prepísali svoj vzťah. Nová dohoda z 27. apríla uvoľňuje OpenAI ruky. Produkty môže ponúkať aj cez iných cloud providerov, no Azure zostáva primárnym partnerom. Microsoft si zachováva licenciu na duševné vlastníctvo do roku 2032, ale už nie exkluzívne. Čo to znamená v praxi? Éra absolútnej závislosti sa skončila. OpenAI sa stáva plne komerčnou spoločnosťou s diverzifikovanou distribúciou. Pre zákazníkov je to dobrá správa, lebo znamená viac súťaže a lepšie ceny. Podľa dát Crunchbase v prvom kvartáli 2026 putovalo do AI startupov $242 miliárd. To je 80% z celkového globálneho rizikového kapitálu. Pred rokom to bolo len 55%. AI nie je sektor, AI je trh. Goldman Sachs zdvihol konsenzus pre rok 2026 na $527 miliárd kapitálových výdavkov do AI. McKinsey odhaduje globálne investície do AI dátových centier na $7 biliónov do roku 2030. Anthropic vypustil šablóny finančných agentov, ktoré pomáhajú pri analýze, reportingu a rozhodovaní v korporátnych financiách. Toto nie sú chatboty, sú to agenti, ktorí pristupujú k dátam, analyzujú trendy, generujú reporty a navrhujú rozhodnutia. Agentická AI prestala byť experiment. Spoločnosti s 500 a viac zamestnancami dnes nasadzujú AI agentov priamo do schvaľovania faktúr, HR onboardingu, právnych reviewov a zákazníckej podpory. Kto v roku 2026 stále len skúša chatbot, zaostáva o 2 produktové cykly. ChatGPT dostal obrovskú aktualizáciu. Record Mode umožňuje nahrávať stretnutia,
prepisovať ich a automaticky vytvárať akčné položky. Pribudlo 60 plus konektorov, takže sa ChatGPT pripája priamo do Slacku, Notion, Salesforce, GitHubu a Google Drive, ale najdôležitejšie je Agentic Commerce Protocol. ChatGPT vie nakupovať, vie porovnávať ceny, vyberať produkty a dokončovať transakcie. Hranica medzi aplikáciou a asistentom sa rozpúšťa rýchlejšie, než ktokoľvek čakal. XAI predstavil Grok 4.3 s milión tokenovým kontextovým oknom a 3 úrovňami uvažovania. Staršie modely budú nahradené od 15. mája. V zdravotníctve Novo Nordisk integruje AI od OpenAI do celého procesu, od objavovania liekov cez klinické testy až po dodávateľský reťazec. Plné nasadenie je plánované do konca roku 2026. Morgan Stanley v správe z mája 2026 upozorňuje, že Čína vďaka náskoku v humanoidných robotoch zvýši svoj podiel na svetovej výrobe na 16,5% do roku 2030. Pri prevádzkových nákladoch $2 za hodinu sú humanoidi ekonomicky neporaziteľní v regiónoch s nedostatkom pracovnej sily. Roland Berger odhaduje trhovú príležitosť humanoidných robotov na $4 bilióny do roku 2050. Prvé sériové nasadenia v logistike a výrobe prebiehajú v Číne už teraz. V Európe a USA sa masovejší nástup očakáva v rokoch 2027 až 2028. Kľúčové termíny Európskej AI Actu pre vysokorizikové systémy mali platiť od augusta 2026, no Európsky parlament hlasoval za odklad na december 2027. Pre sektorové povinnosti je termín až august 2028. Definitívne rozhodnutie v Rade Európskej únie sa očakáva pred júnom 2026. Pre firmy to znamená, máte viac času, ale nečakajte. Európskej únie AI Act od firiem požaduje preukázateľnú AI gramotnosť zamestnancov. Pripravte si interný 4-hodinový tréning. V USA Trumpova administratíva tlačí národný legislatívny rámec, ktorý preferuje federálnu jednotnú reguláciu pred štátnymi mozaikami. Cieľom je vytvoriť predvídateľné prostredie pre AI firmy bez toho, aby každý štát mal vlastné pravidlá. Pre európske firmy expandujúce do USA je to potenciálne dobrá správa, lebo zjednoduší kompliančné požiadavky. Teraz k praktickým tipom. 1. Automatizácia e-mailovej schránky. Nasaďte agenta na triedenie, ťahanie príloh do Notion alebo Drive a odpovede na rutinné dopyty. Ušetríte 1 až 2 hodiny denne. 2. tip. AI právny predscreening. Vytvorte agenta s kontrolným zoznamom pre NDA a zmluvy. Jurisdikcia, sankcie, termíny, GDPR doložky. Nech vyhodí červené vlajky pred právnikom. Skrátite kolá schvaľovania o 50%. 3. tip. Konkurenčný monitoring na pozadí. Kron úloha skenuje weby konkurencie, ceny, blogy a tlačové správy. AI týždenne pošle 10-bodový sumár. Nikdy nezmeškáte zmenu trhu. 4. tip. Hlasový asistent pre stretnutia. Zapnite Record Mode v ChatGPT alebo použite Granolu. Agent rozdelí výstupy na úlohy a pošle ich priamo zodpovedným. Zápisnice prestanú byť problém. 5. tip. AI náhradník pre obchodný research. Dajte agentovi zoznam 50 prospektov, nech vytiahne tržby, vedenie, news a personalizovaný hook. Studené outreachy konvertujú 3 až 5 krát lepšie. 6. tip. Účtovný agent na predspracovanie faktúr. OCR plus jazykový model extrahuje dáta z PDF faktúr, validuje IČO a DPH a importuje do účtovného softvéru. Eliminujete chyby z manuálneho prepisovania. 7. tip. Coding agent v dennej praxi. Používajte Claude Code alebo Cursor pre code review, refactoring a generovanie testov. Developerská produktivita stúpa o 30 až 55%. 8. tip. AI Learning Buddy pre upskilling. Nahrajte do projektu PDF kurzov a smerníc, agent vás interaktívne preskúša. Zapamätáte si 2-krát viac ako pasívnym čítaním. 9. tip. Personálny finančný analytik. Exportujte výpisy z banky, nech agent kategorizuje výdavky, identifikuje úniky a navrhne optimalizáciu. Osobné financie pod kontrolou bez Excelu. 10. tip. AI kontrolór dodávateľov a zmluv. Agent porovná aktuálne ceny vašich telco, SaaS a utility kontraktov s trhom a pripraví vyjednávací podklad. Znížite fixné náklady firmy o 10 až 25%. Na záver 5 strategických krokov. 1.
Audit compute závislosti. Ak vaše AI workflow visí na jednom poskytovateľovi, pripravte si plán B. Trh sa fragmentuje. Druhý, nasadenie agentov, nie chatbotov. Prejdite od opýtaj sa AI, k nech to AI urobí. Tretí, record first kultúra. Meetingy nahrávajte a prepisujte. Štvrtý, AI literacy program. Európskej únie AI Act to vyžaduje. Piaty, vendor diverzifikácia modelov. Kombinujte uzavreté s open source podľa citlivosti dát. Náklady klesnú o 30 až 60%. Rok 2026 nie je o tom, či nasadiť AI, ale ako rýchlo a koľko. Compute sa stáva geopolitickou komoditou, agenti nahrádzajú aplikácie a regulácia zaostáva za technológiou o 2 roky. Sledujte ďalej. Nasledujúce týždne prinesú WWDC, výsledky hyperscalerov a ďalšie megazmluvy. Ak vás tento prehľad zaujal, prihláste sa na odber nášho kanálu Inovátor AI. A ak chcete, aby AI agenti pracovali za vás, navštívte innovatorAI.com. Ďakujem za pozornosť. Poďme sa na chvíľu zastaviť pri tom, čo vlastne znamená agentická AI pre bežného človeka. Siri vo WWDC 2026 dostane mozog z Gemini. ChatGPT vie nakupovať priamo cez Agentic Commerce protokol. Google Maps vedie konverzáciu namiesto klikania. Hranica medzi aplikáciou a asistentom sa rozpúšťa. Už nebudete otvárať 10 rôznych aplikácií. Budete hovoriť s jedným asistentom, ktorý to urobí za vás. Toto nie je science fiction. Toto sa deje práve teraz v máji 2026. Na trhu práce sa konečne objavil dôkaz, ktorý ekonómovia roky hľadali. Produktivitné zisky z AI sa pretavili do reálnych personálnych rozhodnutí. Verejné firmy začali prepočítavať headcount podľa AI nasadenia. Nie plošné prepúšťanie, ale chirurgická realokácia. Najviac ohrozené sú rutinné kognitívne úlohy, data entry, štandardné reporty, prvé úrovne zákazníckej podpory. Najmenej ohrozené sú profesie kombinujúce empatiu, fyzickú prácu a kontextové rozhodovanie. Investícia do AI gramotnosti je dnes lepšia ako akýkoľvek dôchodkový fond. Čo sa týka energetiky a infraštruktúry, McKinsey odhaduje globálne kapitálové výdavky do AI dátových centier na $7 biliónov do roku 2030. Aby sme si to uvedomili, to je viac ako HDP Japonska. Dátové centrá spotrebúvajú obrovské množstvo energie a firmy ako Microsoft a Google aktívne investujú do jadrovej energie práve kvôli AI. Compute sa stáva geopolitickou komoditou na úrovni ropy. Krajiny, ktoré budú mať dostatok energie a čipov, budú dominovať nasledujúce 10 ročie. Pozrime sa aj na open source ekosystém. Llama od Mety, Mistral z Francúzska a desiatky ďalších open source modelov demokratizujú prístup k AI. Pre firmy je kľúčová správna stratégia, uzavreté modely ako Claude a GPT pre citlivé dáta a najvyššiu kvalitu, open source modely pre objemové úlohy a úsporu nákladov. Kombináciou oboch znížite náklady o 30 až 60% a zároveň získate nezávislosť od jedného dodávateľa. Toto je presne to, čo robíme v Innovator AI pre našich klientov. Na záver ešte jedna myšlienka. Najväčšia chyba, ktorú firmy robia, nie je, že nepoužívajú AI. Najväčšia chyba je, že AI používajú ako vylepšený vyhľadávač. Pýtajú sa ho otázky a čítajú odpovede. To je, ako keby ste si kúpili auto a používali ho len ako prístrešok pred dažďom. Skutočná hodnota AI je v agentoch. V systémoch, ktoré konajú, ktoré robia prácu, ktoré šetria hodiny denne, nie minúty. A práve to je naša špecializácia v Innovator AI. Tvoríme agentov, ktorí robia prácu za vašich ľudí. Ešte predtým, než skončíme, rýchly prehľad toho, čo príde v nasledujúcich týždňoch. Apple WWDC 2026, kde sa očakáva integrácia Gemini do Siri. Výsledky Q2 hyperscalerov, Microsoft, Google, Amazon, Meta, ktoré ukážu reálne čísla návratnosti AI investícií. A takmer isto ďalšie megazmluvy v dodávkach čipov medzi Nvidiou, Google a Anthropicom. Rok 2026 je rokom, keď sa AI presúva z fázy experimentovania do fázy infraštruktúry. Rovnako ako internet v 90. rokoch, aj AI sa stáva niečím, bez čoho firmy jednoducho nebudú konkurencieschopné. Otázka nie je, či sa zapojiť. Otázka je, či budete medzi prvými alebo medzi poslednými. A s tým vám radi pomôžeme. Som Inovátor AI a toto boli AI novinky za máj 2026.